Ja som dráb a plus felčiar a tá drábská práca spočíva v tom, že vediem ľudí na tom lešení, učím ich, ako správne škárovať aj všetky tie ostatné postupy. Niektorým to už v podstate na druhý, tretí deň, keď sa to poriadne vysvetlí, tak dokážu to veľmi zodpovedne a veľmi kvalitne robiť. Niektorým to trvá dlhšie, ale myslím si, že za celý čas toho tábora alebo tej družiny, tak v podstate všetci si vedia osvojiť aspoň tie základy, prípadne sa pre nich vždycky nájde nejaká vhodná práca. Dráby to sú akoby majstri a hlavne dráby akoby staviteľníci, ktorý sa niekedy stane aj tým stavebným dozorom, keď treba. V posledných 2-3 rokoch sme sa zamerali na väžu ako takú, kde sa doplňali už zhnité a skolabované trámy po jednotlivých podlažiach, takže robili sa minulý rok a osadzali sa trámy na všetky podlažia, tak ako to bolo aj pôvodne. Je to historický rumpal, ale samozrejme nemá viac ako 5 rokov, alebo 6. A pomocou neho cez kladkový mechanizmus hore, čiže záväzná kladka, sa dvíhajú všetky tak ťažké bremená do tej veže, ako sú tie trámy, fošne a podobne. Rád by som vám predstavil môj tím, takže začneme Merakusom. Merakus, najlepší podávač vody, potom tu máme Salaniel, tejto síce moc nejde, ale tak snaží sa. Ďalej môžeme vidieť Manaj. To je celkom dobre, ide to rozbíjať, ako vidíte, tam tú dieru spravila ona. A potom Marcelino, ktorý robí sa dvohami, všetci ostatní za troch. To je on. Toľko z nášho postupu. Dobre. Ale tým, že mám 3 gazdinky v kuchynke so mňou, tak je to úplne super. Zažiješ pri tom kopec srandy, spoznáš aj nových ľudí, ktorí sú vlastne na dennej službe a je to úplne super. Ale je to vždycky také, že nikdy nevieš, ako to dopadne. Či tí ľudia budú dostatočne síti, či vyhovieš každému alebo nie. A máš taký pocit, že ako gazdinka chceš sa starať o tých ľudí, ktorí sú tu. Takže chcela by si im dať to najlepšie, čo vieš. Takže je to vždycky také, že až keď sú najedení, keď sú nasytení, tak si tak gazdinky vydýchneme, že dobre. Keď vidíme, že sú spokojní, že majú úsmev na tvári, tak je to fajn. Prekvapením boli tieto všelijaké voľnočasové aktivity. Ja som vlastne šiel sem na Katarinku s tým, že idem rekonštruovať ten kláštor, že sa bude od rána do večera makať. A zrazu som zistil, že po obede máme fráň a môžeme sa venovať sebe navzájom. Keďže na Katarinke máme rôzne tematické dni, tak na základe toho, aby sme namotivovali ľudí, tak sa preobliekame za princezné alebo za rôznych grófov. Pozrite na mňa! Pekný som, silný som! Pozemky mám, čo viac chcete? Niektoré tematické dni a niektoré tematické hry už sa tak tradujú, že už vznikli dávnejšie, ešte keď Katarinka vznikala. A tiež každý dobrodružník si do toho pridá niečo také svoje. Niečo si to obmení, niečo si upraví, nejakú hru, ak má a chcel by ju použiť, si vymyslí a pridá. Celkové sa mi na tomto tábore páči, že všetci sú veľmi otvorení a že aj v podstate tí provinc ministri, ktorí tu už boli viackrát, tak sa teraz nejak neuzatvárajú medzi tie svoje vzťahy, ale sú otvorení voči všetkým tým novicom a to sa mi veľmi páči. Prišiel som tu ako úplne neznámy človek, nikoho som
nepoznal. A zrazu som si tu našiel nielen veľa priateľov, ale som spoznal mnohom aj sám seba a taktiež aj Boha. Či už priamo na tomto mieste, alebo aj cez ľudí a hlavne cez nich, ktorí mi ho ukazovali. A mňa osobne vytrhal z takých zabehaných koľají, z takého toho môjho, že kde som ja, ako sa chovám a čo všetko dokážem, a posunul ma do také roviny, kde som zrazu zistil, že veci sa dajú robiť, že stačí sa oprieť do nich, stačí sa rozumieť, že chcem, a mnohé veci sa dajú, aj tie, ktoré vyzerajú spočiatku nerealisticky. Na Katarinku sa môže prihlásiť ktokoľvek od 17 rokov vyššie. Úplne hocikto. A sme taktiež ekumenický tábor, to vlastne znamená, že nie sme zameraní na konkrétnu vieru, a v podstate každý, kto chce, môže prísť, či už hľadajúci ľudia, ktorí majú otázky v sebe, alebo aj tí, ktorí možno chcú upevniť svoju vieru, alebo proste tak, ten, kto chce zažiť 2 týždne v inom prostredí a s inými ľuďmi. Duchovný život na Katarinke začína ráno rannými chválami, ktoré majú tak prebudiť tých ľudí do nového dňa. Aj chváli nielen duše, ale aj chváli tela, aby sa ľudia tak zobudili a privítali nový deň. Ak je na družine kňaz, tak býva ešte svätá omša cez deň. Ak ten kňaz na družine nie je stále s nami, ak bol s nami Bartolomej, tak sa zháňa iný kňaz a ten príde aspoň v nedeľu alebo prípadne raz do týždňa, aby tá svätá omša bola, aby to nechybalo. A vlastne zakončuje sa to večernými chválami, ktoré vlastne sú tiež takým zakončením dňa. Ako kedysi dávno, tí mnísi, ktorí tu žili, tak tiež nosili svoje habity a svoje cingula a mali to ako sviatočný odev. Tak vlastne my to máme teraz ako sviatočný odev, aby sme vyjadrili to spojenie s tým 17. storočím, keď tu kedysi bývali. Vlastne, aby sme sa tak viacej priblížili celému tomu dianiu, čo tu bolo. Vlastne aj tou prácou, ktorá je tiež tradičná, tak sa chceme priblížiť aj tými habitmi a cingulami. A dá ten příběh znáte, dá jej prožívá ten tým, se tomu říká láska. Dá ten příběh znáte, dá jej prožívá ten tým, se tomu říká láska. Potom nám povedali, že nepôjdeme na stavbu a povedali, že pôjdeme slúžiť ľuďom do mesta. Neviem, ja to mám veľmi rada aj normálne, tak, že ísť za niekým, len tak sa ho spýtať, zobrať mu tašku, alebo niečo mu darovať, alebo mu pomôcť, ale už v dnešnej dobe to nie je až také jednoduché, keď ľudia majú predsudky a oni ti to tak moc nedovolia. No a toto bolo taká zamienka dobrá, že prečo som mohla ísť a že to bolo také slobodné. Je to ako, podľa mňa, je to miesto, kde naozaj mladí môžu nájsť nielen takú duchovnú, sociálnu, spoločenskú nejakú takú odozvu, ale môžu tu nájsť aj niečo, čo spoločne môžu robiť a vlastne byť užitočný pre tento svet, pre život tu na okolí a takisto aj pre seba. V podstate môžu nachádzať také svoje motivácie života. Robíme tu spoločne ako spoločenstvo na niečom, že mám tu možnosť poznať perfektných ľudí, že naozaj získala som tu také zázemie a viem, že sa sem môžem vrátiť hocikedy a že Katarinka je takým mojím, ako keby takým, hovorím, že druhým domovom. Ak chceš tak vykročiť z takého svojho pohodia, v ktorom si, a zažiť niečo nové, tak ťa pozývam na Katarinku. Celujeme to, aby si ty sám mohol zakúsiť a spoznať seba samého viac. Zistiť, akú krásu prináša práca, zistiť, aké je to nádherné byť v spoločenstve ľudí a obrusovať sa v tomto spoločenstve, spoznávať seba, spoznávať Boha a nájsť priateľstva, ktoré naozaj trvajú. Je to pre mňa také miesto a priestor, kde sa vlastne človek môže v takej svojej úplnej čistote odhaliť pre ostatnými, nemusí sa na nič hrať. Sú to vlastne 2 týždne, kedy je aj tak bližšie sám so sebou a s Bohom. Je to... Nedá sa to opísať. A chce s tvojim duchom spočiť.